také čувstuje to a dneska si ukážeme preskúmavačku, ako je preskúmavačku, ale niečo podobné. Máme tu tento les, tam vyššie je cintorín, takže tak. A ja som tu so svojou kamarátkou a chceme to tu preskúmať, lebo minulé sme boli tu, ale ste nič nevideli. A teraz, aby ste videli, aby ste tu lepšie to spoznali, to musíme vyjsť. Tak včera sme nejak vyšli, ale boli tu viac motýliky. Aj tu teraz letí jeden. A máme jeden na výber. Buď pôjdeme tak hore, alebo sem do lesa. Ja chcem ísť najprv tam hore, preskúmať to. Ako viem, čo tam je. Minulé som tam stretla aj tú typku. Typka tam bola a normálne, že to robíte tak. Ja som bol dokážaný. A tu má byť jeden domček, keď dobre viem. Z minulého roku. Si to tu pamätám. Nechcem sa ďalej to. Sem tak. Pôjdeme. Sem. Neviem, či je tu aj taká niečo ako brána. To je domček. Tam je také. No, tam je taký blbý domček alebo niečo. A proste vidíte tú budku. Tak. A tam sa dá ísť, ale pôjdeme večer. A budem sa ísť tam, lebo tam je to zarastené. A ešte, ale dá sa ísť, dobre viem. To sa dá sa ísť. Tu je taká cesta. Máme ísť teraz. Alebo potom večer pôjdeme. Dobre? No teraz pôjdeme tam do cintorína. Poďte. A tam je ten cintorín. Sorry, že som nerozprával. Sú nejaké táče blbosti. Sorry, že som nerozprával do mikrofónu. Tam je ten cintorín. Aby ste ho pekne videli. Dúfam, že tam nikoho nestretnem. A chod je dosť divný. A je tam aj cesta, áno, viem. A nedaleko je aj benzínka. Že tak. A tu je taký chod, to je asi už zarastené, ale skúsim tam ísť a uvidím, že čo tam, no, dá sa ísť. Ale to, no, až moc zarastené, ale dá sa ísť. No, ideme, no, dobre, taký chodník, prejdeme, to je taká páska. Tu sa nemôže ísť. My to predlezieme a budeme trošku ticho. Predlezieme. Nikto tu není. Sme na cintoríne. Ja viem. Tu pôjdeme večer. Tu som sa bál ísť. A prečo som sa tu bál ísť? Však tu nikto nič nie je. Tu máme nejakého Lana, tu nič tu nie je. Minulé, na tamtom mieste, alebo tamtom, tu, alebo tu, bola jedna četa. No ja som sa skoro pokachal. A tu ešte niečo je, tu som už nikdy nebol. Tak hore. Tu je, či čo tu je? Všetko je to zaonďané. Jasné. Nevieme ísť tam, škoda, alebo vlastne jak to býva. Kámo, to vlastne jak to býva, ale ja neviem. Tam je dom. Tam sme boli. Nevadí. Poďme po tejto ceste. Kámo, ale chodory. No doboha. Kurňa.
Máme medveď. Vidíte? Tu je nejaký medveď. Tu je nejaký hnusný trpezlík. Tu je nejaký hnusný medveď. Tu leží asi niečo. No ako ja... Na mňa ona uteká. Poďme ešte Bojím sa tam toho miesta. Poďme ešte posadiť to. Ako bojím sa dosť, ale nevadí, poďme. Dúfam, že rodičia o nás nebudú mať strach. Dúfam, že... No. Poďme, tu je niečo. Na noc tiež moja kamarátka zvedavá a ja som. Ale ešte potom pôjdeme potom ešte pôjdeme tam, do toho lesa. Povieme, že proste ideme na prechádzku. No, boli sme na prechádzke. No a tu je nejaký kopec dole. Neviem, že sa mi tu chce šlapať, ale dobre. Fú, ty kokos. Ako dobre. Kamo, tu teraz zbrychal jeden pes. My sme zišli tento kopec. A chcem vedieť, že čo je tu. A tu nejaké... My ideme úplne... Aha. Tu je futbal. Aha. Tam je dole cesta. Tam nejdeme. Poďme naspäť. Ideme naspäť. No, ešte máme tu nejakú cedulku, alebo čo to je. Neviem, čo to je. To niekto zabezpečil. No, poďme naspäť a potom ešte vám ukážem niečo. OK, už sme tu. Tam je nejaká väža. To sú nejakí tí hnusní macikovia. Kto sa bojím? Záhradkárska osada oznámi. No, tak. Toto bolo fakt divné. Sú nejaké kontajnery. To nevyzerá vôbec tak záhradka. Toto niekto aj možno býva. My sme Čo keď sme na pozemku? Fúha. Na pozemku a... To je divné by už. Do hraničí. Niečo je. Fakt, tu je nejaká záhrada. Tam niekto má niečo. Tu má niekto nejaké veci. Kámo, poďme všet. Ja nemám na to už nervy. A ešte ku tomu, prečo by tu bolo lano? Však čo to nič. Ale prečo by tu bolo lano? Aj minulé tu bolo lano. Ja som tu bol už aj s otcom. Sme vonka. Sme na tejto strane. Poďme vyššie. Poďme za tým domom, ale nevieme ísť, lebo tam je tá blbosť ohradené. Je teplo, tu ideme do chladku. A toto... Ja som ešte urobil oheň, lebo som sa nudil a tak, ale takže tak, poďme sa do toho hore, bo tam je veľa, kámo, jašterica, kúre, jak sa zlakol, jašterica beha. Vole, no ja som sa tak zľakol, že to je myš. Tam je nejaký dom. Lesa a toto. Hej. Nie. Ďalší diel urobíme. Poďme. A to rýchlo treba. Netreba rýchlo, žiadne lajky, nepočúvajte ju. Tu je nejaký les.
Tu je nejaký les. A tu poďme do lesa. Vôbec mi to... Au! Jau! Taký les. Sú nejaké kamene. Zatočilo som na zlato. Hore na Prešoveckej planine. No, tu je nejaký les a tak. A ja sa dnešnom videu učím a dúfam, že sa tešíte na ďalšie video. A tak ja sa učím a čus!